Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátory, keď spolu niekde miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ. E, asi by som takto na úvod... E, po pripomienkach z nášho posledného podcastu potrebovala vysvetliť ukrajinský jadrový kufrík, ktorý je medzi nami. E, my nie, to... nie, nie každý tomu rozumie, Nie každý nás pozerá, vieš. Čiže máme tu pred sebou takú tú plastovú škatulu, takú dozičku na jedlo. Je to ukrajinský jadrový kufrík, lebo Peter je potomkom preživších ukrajinského holodomoru a on tak po hodine nášho tliachania má vždy začne kopať pod tým stolom, že už musíme končiť, lebo on je hladný a musí jesť. Je mu sa to tak hlboko zapísalo do genetického kódu, že kto nie je, ten zomrie. Takže ukrajinský jadrový kufrík je takáto plastová dozička a Peter, prosím ťa, oboznám nás s obsahom, je to vodíková bomba, plutónium, čo v tom je presne? Čo je obsahom tvojich lepeňákov? No, minulý týždeň som mal tú dozičku takú, bola že biela, čiže nebolo vidno dovnútra, hej, a objavili sa aj podozrenia, že, že ten plá, jadrový kufrík je akože prázdny, že to je proste také... Čo je v poriadku, veď jadrové kufríky sa používajú ako hrozba v prvom rade. Áno, samozrejme, ale tá hrozba má byť tak povediac transparentná, že tá druhá strana musí byť presvedčená o tom, že tá hrozba je hmatateľná a a keď na to príde, keď budem zatlačený do kúta, že nie je inej možnosti, naozaj môžem ten gombík stlačiť a síce e, si tiež ublížim, ale teda ublížim aj všetkým ostatným. Takže ja som tento raz priniesol transparentný jadrový kufrík, ako vidíš, aby bola <laughs> moja hrozba e, tak povediac hmatateľná. No a sú tam až <laughs> dve nálože, tak povediac. Uh, hore je taký, vieš, keď kraješ tie lepeňáky, respektíve tie chlebíky, no tak keď ideš z kraja, tak máš najprv menšie tie chlebíky, až potom sa zväčšia. Takže hore je taký menší. Môžeme mu hovoriť uh, little boy. Uh, taktická, taktická. Uh taktický lepeňák, <laughs> tak? A pod ním je strategický lepeňák. <laughs> tam, tam je fat man, povedzme, hej. Ja už si nepamätám, viem ináč, že vlastne jedna z tých bomb bola plutóniová a druhá uránová. Som si skoro istý, ale že ktorý bol ktorý, to už by som sa teda, to by som si musel vymýšľať. Tak povedzme, že, že, hore máme plutóniovi a dole uránovi. Inak reálne je tam masielko, šunka a síra, ako sa na slušné domácnosti patrí. Musím povedať, že ukrajinský jadrový kufrik fungoval prvotriedne, pretože minulý týždeň sme meškali z nejakých technických dôvodov, čo si tu nejakí chlapí vrtali v budove, čiže sme nemohli na čas začať. Končili sme o dobrú pol hodinu neskôr ako obvykle a Peter nepocítil potrebu otvoriť svoj jadrový kufrík a odpáliť lepenú nálož. Hádam, to tak bude aj dnes. Na úvod možno to, čím dnes žije naozaj celý svet, že odišiel naozaj asi najväčší, dnes už žial nežijúci symbol 20. storočia, jej veličenstvo kráľovná Alžbeta II. Trochu si mi to zobralo z úst, lebo naozaj som si toto chystal, že poviem, že vlastne až teraz sa definitívne skončilo 20. storočie, pretože ona bola s tými udalosťami naozaj do veľkej miery spojená, žila cez druhú svetovú vojnu, síce nie ako monarcha, ale sa do toho zapájala v tých pomocné zbory, alebo tak nejak sa, sa to volá, tie fotografie sú známe. Samozrejme bola potom kráľovnou prakticky celú studenú vojnu počas 90. rokov a tak ďalej. Čiže naozaj je je to nejakým spôsobom symbol 20. storočia? Treba povedať, že dnes už málo kto žije na svete, kto si pamätá iného vládcu v Spojenom kráľovstve, ako ja je som ona. Si... Dnes ráno som si to uvedomil, teda že napríklad môj otec sa narodil v júli 1953 a teraz sa teda dožil druhého britského monarchu, čo má napríklad spoločné s mojou dcérou, ktorá sa narodila v januári tohto roku a teda na počet monarchov sú si rovní. Čiže možno to v nejakej miere ilustruje, aké naozaj dlhočízne obdobie ona tou svojou vládou preklenula. A k tomuto veď tých smutočných rečí a spomienok bude veľa chytrejších, ale ja by som k tomu asi povedal, že pre mňa je to taký symbol tej zodpovednosti voči funkcii a, a voči povinnosti, tak by som to povedal, lebo to je naozaj, to keď si vezme, že ona naozaj celý život fakticky venovala svojej funkcii a vlastne monarchii. No, to všetka časť, ja, ja neviem čo viac sa k tomu dá povedať. Dá sa k tomu povedať to, že jej syn, on nedlho Karol III sa v požehnanom veku 73 rokov dožil konečne svojho nástupu na trón. A ja mu vážne nezávidím. Na, na, členovia kráľovskej rodiny, teda zvlášť tí, ktorí sú pripravovaní na trón, oni naozaj v sebe majú tú zodpovednosť voči monarchii, čiže určite bude svoju e, funkciu vykonávať s plnou zodpovednosťou aj on o tom vôbec nepochybujem, ale nezávidím mu to. V tomto veku chce mať podľa mňa človek už iba naozaj pokoj, chce byť na dôchodku. Takže nie, nie je mu čo závidieť. E, možno, že v 30 -ke, taký mladý monarcha, že ešte má od toho nejaké očakávania, podľa mňa. A vie, v jeho veku toto musí byť, že za trest. Tak sa mal dosť času na to, aby sa na to pripravoval. Mal na to konkrétne 60 rokov, či 70, už to bolo? 70. No, čiže 70, 70 rokov. celý On život. Má 73, no. <laughs> Takže s výnimkou troch rokov pod, asi vedel, že ho to raz čaká. Ale tak to je jeho vec, hej, ale čo my? My sme nikomu nič zle neurobili. A my si teraz máme vlastne po celom živote zvykať na to, že nie je Britská kráľovná, ale Britský kráľ. Vieš, na, na to sme naozaj nenaučení a asi nám to bude nejaký čas trvať. A to je stav, ktorý zrejme vydrží dlho, bez ohľadu na to, ako dlho vydrží na tróne Karol III. Ale teda želajme mu dlhú vládu. Doprajem, samozrejme. A asi sa môžeme vrátiť domov, pretože... Do toho nášho žabinca smradlavého? Premostovací mostík je práve ten vzťah k zodpovednosti. My sme vlastne také ako keby že negatív britskej monarchie. Nemôže to súvisieť s tým, že keď nemáš kráľa, tak vieš, že keď si sedláci vládnu sami, že to nemôže inak dopadnúť. No, chcel som povedať, že sú aj naozaj slušné republiky, sú aj republiky s nejakým uh, takým monarchistickým nádychom a tak napokon už to, že napríklad máme prezidenta alebo prezidentku v súčasnosti, tak to je nejaký monarchistický relikt, pretože my prezidentku nemáme preto, aby vládla, aj na rozdiel od Spojených štátov, kde ten republikanizmus je poctivý. Ž že ten prezident je zároveň predseda vlády, ale my ju máme tak nejak navyše asi, aby sme ma mali nejaký takýto monarchistický alebo proste symbol štátu. Ona je tak povediať e chodiaci štát. A teraz je to prvýkrát, čo sa nám to aspoň tak e vydarilo. Celkom áno, ale ma budem mať aj k nej nejakú kritickú výhradu. To je výhoda, e na rozdiel od kráľovnej prezidentka, nie je nekritizovateľná. A v prípade kráľovnej to tak platí? No ja si myslím, že kritizovať kráľovnu je pri najmenšom tenký ľad a neváham povedať za istých okolností až neslušné. Vieš čo, a možno, že aj ona si to uvedomuje a preto napríklad nerobí veci, alebo neuvedomovala a preto nerobí veci, za ktoré by mohla byť kritizovaná. To je celkom možné. E, to, sme, no, to je taký argument kruhom trochu, ale áno, v tom, tom vidíš, že aká váha zodpovednosti na nej je, a, alebo bola a ona si napríklad túto zodpovednosť myslím si, že splnila, že v zásade nebolo príliš dôvodov ju kritizovať. To by teda skôr povedali Briti možno s výnimkou toho, teda keď nemáš rád monarchiu a tak ona je dosť toho symbolom, tak potom podľa mňa ju kritizovať smieš. Ja by som dodal, že existoval taký trestný, či to bolo trestné dokonca, v istých obdobiach to bol hrdelný zločin, že urážka majestátu. A ono, kde aký vidlák, ktorý sa povedzme dostal do parlamentu, si myslí, že sa to týka aj jeho, ale v skutočnosti sa to týkalo práve len panovníkov. No, teraz budeme mať veľa príležitostí, ako tým vidlákom, ktorí sa dostávali, dostali do parlamentu, pomerne jasne vysvetliť, teda, že oni sú kritizovateľní a... a dávajú nie, nám je to majestátu, nie je to urážka majestátu, lebo tam majestát. nie je žiaden majestát. A dávajú nám na to mnoho a mnoho dôvodov. Asi by som začal od toho, že už máme v demisii raz, dva, tri, štyroch ministrov. Tak. Minulý týždeň sme mali ešte len jedného. No a oni sú stále ministri. Čo je... Teraz neviem, z ktorej strany to chytiť. Asi z tej, že tá koalícia, ktorá zostala, tie mená, podľa mňa, ešte stále nemá. Oni, akože niečo sa v médiách rozpráva, ale napriek tomu, že od toho ultimáta SAS, ktoré potom tá koalícia pomerne rýchlo odmietla, respektíve Oliano, a teda vedeli, alebo mali vedieť, že SAS odíde, tak ich to zastihlo ako si nepripravených. No, lebo na to mali iba dva mesiace, aby sa na to pripravili. Rozumiem. Čiže... Teba vlastne na tých menách niečo zaujalo? Niektorí z nich? Na tých, ktoré lietajú v éteri, ono, je to veľmi zaujímavá zostava, ktorej vecne nie je veľmi čo vytknúť. E, väčšinu z tých štyroch ľudí poznám dokonca. A toto je moje súkromné peklo, že dvoch z nich osobne čo je pre mňa ako komentátora veľmi nepríjemné. Ja mám rád, keď nepoznám tých ľudí, ktorých komentujem, pretože mne stačí sledovať, čo naozaj robia a čo hovoria, či to je v rozpore, nie je v rozpore a, a, a komentovať to. Je oveľa nepríjemnejšia situácia, keď je to niekto, s kým máš nejaký osobný vzťah, pretože ťa to ovplyvní a ťažšie sa to filtruje. Môžme hovoriť ako do Karolovi Hirmanovi, pretože tam už presiaklo, že on už teda bol na ministerstve hospodárstva a bol, bol podľa zisťovať, že či naozaj chce ísť na túto samovražednú misiu alebo nie. E, väčšinou sa ako si vynecháva z jeho profesionálneho životopisu, že on bol aj novinár, on pracoval v Trende kedysi. E, bol to veľmi dobrý novinár mimochodom, pracoval v Košiciach, my sme sedeli na jednej chodbe sídl Slovenský syndikát novinárov, tamto regionálna pobočka, redakcia Pravdy a redakcia Trendu. Tie redakcie boli, že traja ľudia a mali sme takto, že dvere krížom oproti sebe cez chodbu, čiže my sme boli že v veľmi úzkom dennom kontakte. A Karol sa potom vrátil k tomu, teda, čo pôvodne študoval, že k energetike, a je v tom naozaj špičkový odborník so špičkovými kontaktmi naozaj po celom svete a má nielen znalosti, ale naozaj má nejaký vplyv váhu kontakty. Viem si predstaviť, že po odbornej stránke by dokázal urobiť veľké veci. A viem si predstaviť, že práve tým ho tlačia, že nejaká zodpovednosť voči krajine, aby ten post vzal a, a zachránil, čo sa dá. Ja vidím problém v tom, že tu sa dajú len minimalizovať škody. Tak, nikto nevie urobiť, aby bolo dobre. Tak vie to je, vie urobiť to, to, aby bolo menej zle. Čiže akýkoľvek bude úspešný, ľudia to tak nikdy vnímať nebudú. Toto je problém číslo jeden. Čiže on, a, a Karol toto vie, keď to viem ja, tak on to vie 10-krát lepšie ako ja. To ťa uistujem. Čiže ak do toho pôjde, tak vie, že ide na nejakú samovražednú misiu, ktorá jemu v jeho osobnom živote naozaj nejako nepomôže. Viem si predstaviť, že by to napriek tomu práve pre ten pocit zodpovednosti vzal a naozaj by to bolo pre nás všetkých veľmi dobré. Ja vidím trošku problém v tom, že ak tam príde niekto, kto nemá žiadne politické krytie do vlády, ktorú bude naďalej ovládať Igor Matovič, tak to nebude mať dlhého trvania, podľa mňa. V tomto s tebou absolútne súhlasím a to bolo prvé, čo mi napadlo, keď myslím si, že Boris Kolár to pred týždňom a potom aj jeho kolegovia začali rozprávať, že teda tie posty vlastne si neadoptuje žiadna z tých politických strán v koalícii, ale prídu tam nezávislí odborníci, tak to mi hneď začali blikať všetky kontrolky, pretože ty asi tiež poznáš kaďaké volanie po tých akože nie politikov, chceme odborníkov, to trochu úradnickú súvisí. Úradnickú vládu, úradnickú vládu si mi to zobral zúst. opäť. Je, je, je to náš obľúbený nezmysel. No a s týmto ja mám naozaj vážny problém, čomu sa potom Eduard Heger snažil prefíkane vyhnúť, neviem, či si to zachytil, oni sa ho teda pýtali, že kto vlastne bude za tými ministrami stáť a, tak. a on povedal, že preberám za nich politickú zodpovednosť. No a teraz opäť neviem, že kde skôr začať. No, on má politickú zodpovednosť už teraz za všetkých členov vlády. To, akože, to sa nedá inak. On je predsa predseda vlády. On zodpovedá za jej výkon. A to sme sa mu snažili pripomínať, že keď napríklad Igor Matovič alebo jeho kolegovia z vlastnej strany kritizujú jeho členov jeho vlády, napríklad... Od... Richarda Sulíka, od Eduarda Hegera už odišiel aj Štulajter ako jeho mediálny poradca, lebo mal pocit, že tam príliš cítiť neviem, to formu, Magne, že gravita, gravitačné, gravitačné pole Igora Matoviča, čím veľmi diplomaticky povedal, že nedokážeš vyrobiť ani len zhruba priateľný imič niekomu, kto sa necháva ovládať Igorom Matovičom, a že tým pádom jeho ďalšia práca absolútne nemá zmysel. No, ale aj tak... To Keby si sa som... niekedy cítil úplne zbytočný, spomen si, že Slovenská republika má premiéra. To je zábavné, počul som aj taký vtip, že keď sa ti zdá, že si zbytočný a nikto si na teba nepomyslí, a takže skús podať, nepodať daňové priznanie. E, skús tento rok nepodať daňové priznanie. E, tiež si na teba spomenú. No ešte k, tým, tým, k, tej, k tej nezávislosti. Možno, že to treba aj vysvetliť, lebo inštinktívne mnohí ľudia tomu nemusia rozumieť, že prečo je to problém. No problém je to preto, že keď nemáš v tej vláde niekoho, kto sa za teba politicky postaví, aby... Si ty proste priniesol nejakú politickú váhu do svojich rozhodnutí, do svojich návrhov, tak vlastne tam nič poriadne neurobiš, respektíve neurobiš nič, čo by niekomu prekážalo. A čokoľvek chceš spraviť, ako, akokoľvek málo je to významné, tak to niekomu prekážať bude. A čím to bude dôležitejšie, v zmysle aj prospešnejšie, povedzme z dlhodobého hľadiska, tak tým viac ľuďom to bude prekážať. A keď nemáš politickú váhu, ktorá sa za teba postaví, alebo ak ňou nie si ty sám, samozrejme, aj skúsim to tak povedať, že keď Ivan Minkloš ako minister financií proste príde s nejakým návrhom rozpočtu alebo s nejakými zmenami, tak sa dá predpokladať, že keď je napríklad nominant premiérskej strany, tak tam niečo pretlačí. Ale keď príde... Karel Hirman s niečím, tak podľa mňa bude mať naozaj vážny problém, lebo nie toho čerta. Poprvé, nemá za sebou žiadnu konkrétnu váhu, ale ani nikto konkrétny, žiadna strana sa k nemu neprihlási, čiže on bude vlastne ešte v horšej situácii, ak to teda vezme on, ale nemusíme hovoriť o ňom konkrétne, veď hovoríme všeobecne o tých ministroch, že budú ešte v horšej situácii ako napríklad Vladimír Lengvarský, ktorý tiež za sebou nemá žiadnu poriadnu váhu, Môžeme síce hovoriť o Jaroslavovi Naďovi, ktorého je vraj nominantom v zásade, a to také nejaké neformálne. Ale aspoň ho tam nominovalo Oliano a možno niektorí ľudia v Oliano majú pocit zodpovednosti voči nemu. Ale už on má vlastne veľmi slabý mandát. A, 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 je to vidieť, že Igor Matovič sa po ňom vozí hlava, nehlava pri každej vhodnej, nevhodnej príležitosti. Čím sa ja... vozí teda, opäť to pripomeniem, aj po Eduardovi Hegerovi, ak to Eduard Heger stále nechápe. No samozrejme, ale prečo by to mal Eduard Heger chápať? prečo by mal Edward Heger práve toto chápať vo vzťahu k výkonu svojich povinností. To zase neklaďme na neho neprimerané nároky. Za týmto si ja stojím, že na počiatku každej frustrácie je nejaké neprimerané očakávanie. E, tam sa to dá dobre ilustrovať na dvoch tých menách, ktoré momentálne lietajú v Eteri, a to je práve Karel Hirman a Rastislav Káčer, Rastu Kačer je naozaj diplomat, kariérny, špičkový, skúsený, určite veľmi vhodný na ministra zahraničných vecí a zahraničné veci sú na Slovensku tradične taký rezort, že Našťastie nikoho z tých domácich politických elít tu zahraničia až tak veľmi nezaujíma. Nevie ho robiť, nemá k tomu vzťah. Necítia sa pohodlne, keď musia ísť niekde do sveta, lebo oni vedia, že im trčí slama pánok a cítia sa stiesnenie, že tam na nich všetci pozerajú cez prsty. Čiže v tej zahraničnej politike si viem predstaviť, že by tomu Rastovi Káčerovi nechali nejaký manevrovací priestor, tak ako ho mala Ivan Korčok, lebo Ivan Korčuk urobil veľa dobrých strategických vecí, o ktorých si nie že širšia verejnosť, ale ani ostatní členovia vlády neuvedomujú, aké boli dobré a aké boli dôležité, práve preto, že tomu nikto nerozumie. Čiže v jeho prípade tá misia nemusí byť až tak samovražedná. Ale, čo? ale minister hospodárstva, len to chcem porovnať, ak bude chcieť zachraňovať štát pred nejakým že energetickým kolapsom, keď to nafúkneme, bude musieť robiť extrémne nepopulárne opatrenia. Ktoré A môžu kto... mať politickú aj fiskálnu cenu veľkú. A kto z tých dnes koľko má vlastne... Táto, že koalícia žetónov v parlamente 70. Uh, cirka, nominálne to vychádza na 70, tak tam pridáme. Kto, kto z tých 70 ľudí za toto zdvihne ruku v parlamente, aby to pretlačil, keď, keď budú mať povedzme ľudí v uliciach? Čiže preto si myslím, že toto je že mission impossible, lebo to je naozaj ten post, kde sa budú musieť príjmať extrémne nepopulárne opatrenia už len, keď budú mať ľudia, že v zime 19 stupňov v bytoch, tak to bude extrémne nepopulárne a ja si myslím, že 19 stupňov bude možno aj veľa. Toto sa neodvážujem hádať, ale veď s tým posolstvom, ktoré si povedal, absolútne súhlasím. Možno, že k tým zahraničným veciam by som dodal jednu vec, že my možno teraz ani stále nevieme, čo všetko vykonal Ivan Korčok, ale nie v tom zmysle, že čo urobil, ale možno veľa vecí, ktorým zabránil. Lebo ty si ho rozprával, že... Um, tých našich politikov to zahraničie príliš nezaujíma. To je síce pravda, oni tomu príliš neza, nerozumejú a tak, a príliš ich to nezaujíma, necítia sa v tom komfortne, ale veľmi radi sa proste po zahraničí vozia. A, proste rozprávajú vlastne nepriateľné veci a prichádzajú s absurdnými návrhmi. Hej, veď nemusíme chodiť ďaleko, podľa mňa dobrým príkladom bude Boris Kolár, ten napríklad vlastne v tej istej debate, kde sa rozhovoril o tých ministroch, tak tam úplne otvorene hovoril, že jeho nezaujímajú nejaké európske predpisy a spoločné normy, keď ide napríklad o plyn pre Slovákov, že on by kľudne išiel do Maďarska a tam sa proste s Orbánom dohodol o plyne a, hocičo, a, a že sú mu hociaké normy ukradnuté. A toto sú veci, vieš, že keď je tam Ivan Korčok s váhou SAS, tak vie tieto veci podľa mňa nejakým spôsobom mať pod kontrolou. Samozrejme, že keď Boris Kolár si chce niečo povedať, tak si to povie, ale Ivan Korčok vie niečo presať. Teraz si predstav, že je tam ten Rásťo Káčer, veď všetko, čo si povedal, v zásade platí, on bude proste, že v blbej situácii. Vieš, keď on niečo povie, nejako sa vymedzi, viem si pomerne ľahko predstaviť, ako Boris Kolár sa o ňom vyjadrí v podstate ako nedávno o Jánovi Budajovi. Keď sa mu nepáči, tak nech vypadne. Hej, dovidenia. Ja tu mám politickú váhu, ja tu mám mandát od voličov a ja si myslím toto. Ale toto schytával Ivan Korčok treba od e, poslanca náhradníka Dimešiho úplne bežne, čiže tu by som to nevidel tak no, tragicky. Ale bol to Navýša presne, Boris... že poslanec s takou váhou ako je Dimeši. Hej, že dobre, bol preto viditeľný, lebo si dovoloval takéto excesy, ale on nemal kto vie, aký vplyv na, na, zahraničnú politiku Slovenska, ak samozrejme nehovoríme o nejakých čudných návštevách Budapešti a nákupoch Sputnika. Tak... Boris Kolár je totiž to ešte iný level slovenského politika, pokiaľ hovoríme o vzťahu k zahraničiu, že tí ostatní si uvedomujú, že keď prídu niekam, že do Berlína, do Paríža, do Bruselu, do Washingtonu, že im tá slama trčí stopánok a aspoň sa cítia nekomfortne. Boris Kolár toto nedokáže vnímať on nevie. Vieš čo, tu už sme mimo rámcov politiky, ale uh, tak občiansky by som povedal, že a to je možno dobre. Lebo v istom zmysle, podľa mňa, je vlastne, a naozaj aj na tých najvyšších úrovniach, sú lepšie prijímaní vlastne ľudia, ktorí sa dopustia aj prehreškov, ale majú vlastne ako tú ľahkosť v sebe. Kým naozaj neurobiš faux, paux, <laughs> aby ma niekto neopravoval, to, to je vedomá chyba. Fúpa. He. Toto, toto bolo fopa. Kým neurobiš naozaj nejaký vážny prešľap s nejakými väčšimi dôsledkami, tak vlastne tá hoci aj neohrabanosť sa, sa vie prijať s takou akože náklonnosťou. Ale vlastne taká tá strnulá úpetosť, keď nevieš, hej, že čo robiť s ľavou rukou, čo s pravou, tak to vlastne vyzerá o dosť horšie v spoločnosti. Neviem, či aj ty si mal takých spolužiakov alebo kamarátov, že ktorí vlastne... Ja to obdivujem, keď to niekto dokáže a pohybovať sa s tou ľahkosťou vlastne, že kdekoľvek. A sú takí ľudia, Boris Kolár, neviem či našťastie alebo bohužiaľ, ale je jedným z nich. A podľa mňa on vlastne väčšinou, hovorím, kým neurobi nejakú naozaj strašnú hlúposť, si tým vlastne získava náklonosť. On je v osobnom kontakte vlastne veľmi príjemný človek, veď nie je náhodou. A, a to nechajme tak. E, Isté v tomto súhlasím, áno, v tomto si tráfil asi e, celkom e, zaujímavý uhol pohľadu. Len potom tu ešte máme extrém ako Igor Matovič, ktorý sa pohybuje s ľahkosťou e, neriadenej strely. Ale to už je naozaj sný vandrák, to je, to je naozaj niečo iné potom. Išlo mi teda hlavne o to, že aj nejakým spôsobom, že pomenovať ten rozdiel, že podľa náročnosti rezortu, do akej miery tam ten odborník reálne má šancu niečo urobiť. A tie zahraničné veci u nás historicky vždy dávali nejakým kariérnym diplomatom, ktorí mali kontakt, vedeli, zreknutý. čo robia. A tam si viem predstaviť, že by tento koncept mohol byť úspešný v tej energetike. Viem si predstaviť, že Karči Hirman by mohol byť veľmi úspešný objektívne. Neviem si predstaviť, že to tam dokáže prežiť. Ak sa stane tým ministrom hospodárstva, budem mu držať palce, plus budem veľmi smutný, pretože keby som dnes potreboval komentovať niečo v energetike, tak zdvihnem telefón, zavolám Karčimu a on mi vysvetlí celý ten odborný background za tým, aby som netáral hlúposti. Táto možnosť v okamihu keď ho vymenujú za ministra, zanikne. Lebo v tom to preto, že nemá čas, prestane, alebo preto, že <laughs> nechceš konzultovať On nebude mať čas a ja s ním nebudem môcť byť v kontakte, lebo to je spôsob, ktorým pracujem. Čiže toto by ma mrzelo ľudsky, ale zase, podľa mňa, by to mohlo pomôcť tejto krajine. Len celý ten koncept mi príde strašne perfídny, pretože to je ako keby, že zoberieme štyroch ľudí, za ktorých nikto z nás nezodpovedá, okrem, okrem, Edu, okrem Eduarda Hegera, ktorý zodpovedá aj tak za všetko a nie si toho vedomia, jemu to úplne jedno. On nechápe, že ak tu raz bude naozaj nejaký politický revanš, ktorý dnes sľubuje opozícia a budú zatvárať ľudí do basy aj za nič, tak on bude prvý na rane, pretože bude podpísaný úplne pod všetkým. Ja by som sa na jeho mieste vážne bál jemu to nedochádza, alebo je natoľko... Vlastne, mne, mne to raz niekto tak veľmi vtipne farbisto popisoval a mne to vtedy ešte prišlo také, že prehnané a neférové, že Eduard Heger sa ráno nezobudí sám spontánne, alebo že on leží v posteli a čaká, kým, kým doňho nevstúpi duch Igora Matoviča a ho zdvihne z tej postele a ide s ním na ten úrad vlády. Dnes tomuto normálne dávam šancu, že, že to nejak takto funguje. Mne, mne to príde hrozne perfídne, také zbavovanie sa zodpovednosti, aj keď zase v tom cítiť trošku ten púd seba záchovy, že niekto si tam kde si uvedomil, že ale my tam nemáme koho dať, pozri sa na tých našich truľov, kohokoľvek tam posadíme, bude to len ešte zo dňa na deň horšie, ako je to v tomto okamihu a my to všetci schytáme. Čiže oni teraz zúfalo hľadajú niekoho, kto by ich vyťahol z maléru. A spomeňme si, minulý týždeň sme tu spomínali e, sociálne nepokoje, rabovanie obchodov na východe Slovenska po kaníkovej a sociálnej reforme. A vtedy tiež vyťahli z klobúka Ivetu Radičovú, nie ako političku, ako odborníčku, pretože Iveta Radičová, ak si dobre spomínam, ona bola hovorkyňa VPN kedysi, jej manžel bol poslanec, ktorý povedal, že on prijíma mandát, tuším, do okamihu, kým to neodídu sovietské vojska a potom sa ho vzdá. Alebo na, na, na nejakú takúto politickú metu to naviazal a keď to nastalo, on naozaj sa vzdal mandátu a odišiel. A on v tom čase zomrel. Ona bola prvá profesorka sociológie na Slovensku, čiže v SDK si ju pamätali ako manželku Stanaradiča, ktorá fungovala v tých štruktúrach naozaj ako, ako občianská aktivistka, povedzme to takto, alebo naozaj robila niečo z nejakého z pocitu užitočnosti, ale nebola nikdy politička. politička. Vedeli, že rozumie tejto oblasti, čiže ju tam vyťahli. Ona to potom Kanikovi upratala a stala sa nesmierne populárnou. A je možné, že súčasná vláda dúfa v tom, že keď teraz vyťahnú štyroch odborníkov, ktorí dokážu upratať ten najhorší bordel, ktorý táto vláda urobila, takže im to tiež zafunguje. No, počkaj, podľa mňa sú si úplne istí, že teda nikto z tých ľudí, kto tam príde, sa nestane extrémne populárnym v zmysle, ako bola populárna Iveta Radičová. Slovo extrémny je tu asi prehnané. No, a po druhé, eh, ešte sa to by som pochyboval... Bez Igora by sa to mohlo aj podariť. Ešte pochybujem, že si to želajú, aby sa tie osoby, ktoré tam budú nominované, stali populárne. Toto neviem, či domysleli. E, ty podľa mňa akože používaš silné výrazy, ako že mysleli a tak podľa mňa ten aký chud seba záchoví, <laughs> toto je, to je podľa mňa skôr inštinktívne správanie, že moc nejakého sofistikovaného myslenia by som do toho neplietol, ale je vlastne, že oceňujem lebo Spomínam si, že o akých menách sa rozprávalo predtým, ako zazneli tieto, tak rozprávalo sa, že ministrom hospodárstva má byť občan Kremský, že napríklad minister školstva v raj Richard Vašečka. Ja neviem, do akej miery boli tie úvahy založené na niečom reálnom, alebo vychádzali vlastne len z takého um, nominálneho prenášania, hej, že jeden je predseda hospodárskeho výboru, tak hospodárstvo, druhý predseda školského výboru, tak minister školstva, čo sú ten úplne odlišné funkcie samozrejme. No ale o tomto sa už vôbec nehovorí a presne akože inštinktívne sa priklonili k niečomu inému. Ja súhlasím, že je to absolútna perfídnosť. Aspoň rozumiem, prečo to robia, ale je to proste, je to škodlivé, je to politicky nepoctivé, podľa mňa, že ak veď nájdu odborníka, rozumiem, ale nejak sa k nemu treba prihlásiť. On by si mal vypýtať nejaký typ politických záruk, aby mohol, čo, mohol, robiť to, čo chce a mal by si ešte aj povedať, čo chce robiť. Lebo teraz si vezmi, že prídeš, ty si spomínal dve ministerstva, ja spomeniem dve iné, to je školstvo a justícia, ktoré sú ešte voľné. No, voľné, ďalšie dve, ktoré bude treba obsadiť. No a teraz si predstav, že tam prídeš a ty máš, že plniť programové vyhlásenie, ktoré si poprvé nepísal, nič s ním nemáš, nikam si ho nepredkladal a máš tam ešte plniť program vlastne strany SAS, hej, lebo veď každá z tých strán mala koaličných nejaký iný program a zrejme teda v hentých agendách sú predovšetkým programy SAS, respektíve za ľudí prenesené v prípade ministerky Kolikovej a teraz ty máš napríklad realizovať súdnu mapu, s ktorou ty nič nemáš a, a budeš za to vlastne nie politickú zodpovednosť to, to máš, akú logiku? No áno, a špeciálne teda v prípade sudcu Bradáča by ma e, aj potešilo, aj veľmi prekvapilo, keď teraz hovorím, že čiste ľudský, keby ten post prijal. E, to je človek, ktorý má naozaj že skvelú povesť. To je vlastne tretí, ktorého som kedysi stretol osobne. E, veľmi okrajovo on kedy si pradávno v minulosti chcel trochu otvoriť justíciu médiám a zorganizoval také stretnutie súdcov s nejakými novinármi, ktorí písali o, o súdoch. A snažil sa do toho zaviesť nejaké otvorenejšie pravidla. Žiaľ, boli tam aj ľudia z Ministerstva spravodlivosti a z iných súdov a rozpadlo sa to tam v hádke a v chaose, pretože on mal predstavu o nejakej komunikácii otvorenej na nejakej partnerskej úrovni a jeho kolegovia mali predstavu, že oni budú diktovať novinárom, čo majú písať a oni to s radosťou písať budú. Ale vtedy som pochopil, že tento človek je o niekoľko desať ročí inde ako zvyšok slovenského súdnictva mentálne. To znie vyložené sympaticky, áno, potom nerozumiem to. Preto, preto môže... si ja viem predstaviť, že aj on by mohol byť skvelý, len áno, práve čo by garantovalo, že on tam bude môcť presadzovať svoje hodnoty, svoju agendu, svoje videnie sveta. Tým, týmto si nie som úplne istý. A doťahovať re, reformu súdnictva, ktorú už tej Márii Kolikovej je, je, si z nej urobili trhací kalendár. Ona je v tejto podobe v podstate nefunkčná. Čo on s tým teraz má robiť? A, a, a chcel som povedať, že áno, že uznávam, že vlastne ten tvoj uhol pohľadu je asi o mnoho e, síce škarečí, ale presnejší ako ten môj. Aké netypické, že ja som bol väčší optimista ako ty. Že toto je naozaj perfidné. Možno niekto počúval náš posledný podcast, kde sme hovorili o ľuďoch s fakľami, vidlami a povrazom a možno si uvedomili, že toto je jeden z možných scenárov asi povedali, že tak zoberieme týchto štyroch ľudí a keď príde ten DAO s tak ukážeme fakľami, na nich. vidlami a povrazom, tak my ich hodíme, že na tu ich máte. To sú oni, oni za to môžu. A Eduarda Hegera ináč, ešte by som typol. Ten sa k tomu v zásade prihlásil, to už tam nie je na výber. Veď, pozri sa, Eduard Heger plní bezchybne, a to naozaj akože bezchybne a do bodky všetky funkcie tradičného bieleho konia. A boli časy, keď fungovali biele kone tak, že sa vyťahol nejaký bezdomovec zo stoky, umili ho, oholili, kúpili mu nejaký oblek v Tesku. U notára spísal nejaké papiere, aby na bola... s ním k notárovi, na obchodný súd založili na ňo nejaké firmy, potom ho zabrali do nejakého bytu, kde si užíval benefity toho, že on je pán podnikateľ, nosili mu tam normálne jedlo, alkohol, občas nejaké dievčatá. A potom, keď ho nebolo treba, tak ho z toho bytu vyťahli, šupli ho späť do tej stoky, z ktorého vyťahli tam bez stopy medzi ostatnými bezdomovcami. Ale neskôr, keď už prituhovalo, tak sa tie biele kone nevracali späť do stoky, aj sa už možno minuli použiteľní bezdomovci, čiže sa vyberali bárc, kde je mladých chalani s veľkými ambíciami a malými mentálnymi schopnosťami a potom, keď už hrozilo, že sa prevali podvod a bolo sa treba zbaviť toho človeka, ktorý legálne, zákonne zodpovedal za všetko, čo sa udialo, tak sa tie biele kone, no, tak, tak ako keď kôň si zlomí nohu, no, tak ho zastrelia, alebo teda ho možno dnes už tak, že nejak humánne uspia, tak biele kone uspávali menej humánne, niekde ich zakopávali po lesoch, ale toto je typický koniec bieleho konia, že on buď skončí niekde že medzi bezdomovcami v stoke, alebo skončí v base, alebo skončil, alebo život skončil úplne. Neviem, prečo, a, ja, som si. A to ešte nikdy pre bieleho koňa, že nikdy nedopadlo inak, preto sa tie biele kone, preto niekoho nakoňujú, ako tomu hovoria v mafii, aby sa ho potom mohli bezbolesne zbaviť. A zase mne Eduard Heger pri všetkých jeho nedostatkoch nepríde, že on je úplne hlúpy. Toto on, toto ne, on Nenúď nevie. ma reagovať. Podľa mňa nevie, respektíve... Má... Dobre, ja nebudem hodnotiť jeho kognitívne schopnosti. On nie je materiál na ale... premiéra, ale nie je hlúpy. Podľa mňa tam je mu škodí to, že on strašne túži byť premiérom a teraz nebudem hodnotiť už sme to hodnotili inokedy, z akých pohnútok, či preto, že má nejaký mesiášsky syndrom, že teraz on zachraňuje Slovensko a nesie na sebe to bremeno, hej, a, a je to jeho povinnosť, alebo proste z, z takého plitkejšieho dôvodu, že proste sa mu páčia všetky tie benefity, rozprávajú mu uh, pán predseda vlády. No proste je, je to relatívne, je to pohodlné. Kresťanskou pre pokorou nesie svoj trpký údel, súci vedomi toho, že na konci mu dajú vypiť kalých horkosti do dna, pribijú ho na kus dreva klincami. To je príliš farbisté na mňa. No proste on toto plniť chce, to znamená, že ani vlastne, aj keby ho chcelo tiaľ niekto vyhnať, tak on by sa vlastne tomu ešte vspieral. Ja tomu moc nerozumiem, ale, ale je to jednoducho tak, ale teda, keď už si používal všetky tie uh, paralely pred... a prirovnania. Na Hovor. sekundu ťa len preruším pre tých, ktorí sa na nás dívajú. To som nevyronil slzu dojatia nad Eduardom Hegerom. Práve mi kolegyňa hovorila, že to je palina trošku alergia. Aha. Len aby si náhodou niekto nemyslel, že tu plačeme nad Eduardom Hegerom. Myslím si, že z toho Bolo by to nás nepodozrievali. Ne? No ja som si a tým už by som asi kapitolu s koňmi uzavrel, teda ak nebudeš mať niečo iné, už som si starči, spomenul na, na zvieraciu farmu a tam bol taký ten kôň, boxer neviem, či si čítal tú knižku od Odorvela a on bol teda, že naozaj veľmi pracovitý on sa tam v podstate, že úplne zodrel pre ten vlastne komunistický blahobyt ktorý tam na tej farme chceli nástoliť, no ale keď bolo vidno, teda, že už mu to naozaj príliš nejde a je skôr záťažou ako prínosom pre socialistické hospodárstvo tak ho odviedli e, do mesta. Neviem, ako to tam presne už nazvali, to si presne nespomínam, ale bolo z toho zrejme, že aj po smrti bol z neho úžitok v tamojšej asi kafilérii alebo u mesiára. Ja Eduardovi Hegerovi neprajem nič zlé. Ja, ja mu taktiež neprajem nič zlé ja len vidím, čo všetko zle sa mu s pravdepodobnosťou blízkou v istote v budúcnosti stane a mne jeho normálne ľudský naozaj ľúto, ako slzu by som nad ním nevyronil, lebo ja sa trochu viem vcítiť do toho, že on, je nedokáže inak. T to, je niekto, koho podľa mňa, že Igor Matovi, že hrubým spôsobom zneužíva dlhodobo a on je voči tomu bezbranný, lebo on je ten typ osobnosti, že on je rodená obeď. A je úplne jedno, že je to rodená obeď v postavení predsedu vlády čo nám vytvára priestor to tak trochu premostiť. Je to iná a zároveň podobná téma. Totiž my sa tu rozprávame o ministroch stále s takým akože otáznikom, že nevieme, či to tie mená budú, takže sa vlastne poriadne nerozprávame o nich konkrétne, ale o tom postavení. A to z toho dôvodu, že predseda vlády tie mená ešte nepredložil, nie len, že ich nepredložil nám, nepredložil ich ani Pani prezidentke Čapitovej? to plánuje predložiť prezidentke, ak sa nemýlim. Naozaj? Lebo ja som nič také vlastne... Po... Po, potom je to vlastne ta, dobré. Taký my... bol itinerár, že v piatok predložíme na hlave štátu a v pondelok o nich budú informovať aj verejnosť. To by bolo pekné. OK, v tom prípade mi to naozaj trochu uh, berie vietor z plachát, lebo ja som počul teda že s takou ľahkosťou oni sa o tom rozprávali v koalícii, veď až to bude, tak to bude, veď sa na to pýtali Igora Mátoviča, cez týždeň novinári, že či to napríklad zrealizujú do začiatku schôdze, to odvolanie a menovanie nových ministrov, a on že, aha, keď stíneme, stíneme, keď nestíneme, nestíneme, hej, že mňa to vlastne, že hnevalo a hnevá, lebo to je podľa mňa, že absolútne neseriózny prístup nielen k nám, ale podľa mňa aj k prezidentke. Ja len chcem podotknúť, že ja som počul, že také itinera, že sa to naozaj stane, to netuším, lebo, lebo Igor Matovič si no, a to práve môže aj preto, inak zmyslieť. Práve preto, ja by som na nich nebol, že nejakým spôsobom dobrý a, a napríklad v pozícii prezidentky, ja tomu nie celkom rozumiem, že na čo čaká, lebo čakať na to, že predseda Eduard Heger, respektíve táto koalícia sa bude správať slušne, to je podľa mňa že veľmi nerozumný predpoklad. Čiže podľa mňa tí ministri už mali byť odvolaní, tí, ktorí podali demisiu. Dobre, pochopil som, prečo toho Sulika neodvolala už minulý týždeň v stredu, či keď podal demisiu, ale počkala do pondelka ešte by som pochopil nejako, lebo veď v pondelok odlietala na pracovnú cestu, hoci podľa mňa mohla to vtedy spraviť, to odvolanie, ale stále počkala. Ale už od stredy, ak sa nemýlim, je náspäť na Slovensku, takže podľa mňa dá sa pracovať, lebo podľa mňa takýmto spôsobom, <rý> rozmýšľam, ako to povedať. No poprvé, čo majú čo robiť ministri vo funkcii, v ktorej nechcú byť? Veď to, to, to je proti logike potom sú to ministri za stranu, a, a ten koncept, ten kontext nemožno obísť, za stranu, ktorá už je v opozícii. To je vlastne akože že ten politický úplný nezmysel, ako si oni môžu plniť svoje ústavné no, súčasná funkcie. Súčasná vláda má štyroch opozičných ministrov. Presne a no. to tak. To je celku veľkorysé. Už je to naozaj, že oni sú nominálne v opozícii a potom veď tí ľudia majú aj upraviť pomery v parlamente, veď vieme, že vlastne za ľudia prídu o jedno miesto. No, to kedy... čo je dôležitejšie inak, podľa mňa, že ako sa zmení rozloženie v parlamente. A teraz, keď návratom... rátame vlastne každý jeden hlas, tak podľa mňa napríklad na jene, skôr v útorok by to malo byť zrealizované, že toto upratané. No a prezidentka hovorí, ja som si to zapísal, hovorila, že, že nebude predlžovať agóniu, ale podľa mňa tým to ju práve, že predlžuje, že tých ľudí necháva vo funkcii a vlastne uľahčuje tej vláde ten priestor na manevrovanie, lebo teda ešte dopoviem, že palác vlastne sa netají tým, že oni čakajú na tie nové mená od Eduarda Hegera a až potom proste zrealizujú to odvolanie aj menovanie naraz. Neviem, možno, že to treba pre poslucháčky, respektíve diváčky, že povedať, že nemusia byť všetci úplne zorientovaní v tej mechanike ústavnej ministrov možno odvolať aj bez toho, aby na ich miesto boli vymenovaní noví adepti. A v tom prípade, kedy ich len odvolá prezidentka, tak poverí riadením ich rezortov niektorého iného člena vlády. To si ona sama vyberie, ktorého člena vlády poverí ktorým rezortom. V tomto prípade podľa mňa a asi by to bolo trochu trolovanie, ale stálo by to za zváženie, by mohla prezidentka poveriť riadením tých rezortov Eduarda Hegera, ktorý sa predsa prihlásil, že za to berie politickú zodpovednosť, tak nech pracuje, nech je to viditeľné a podľa mňa, aby aj na vládu vyvinula tlak, aby si láskavo, respektíve na koalíciu, aby si láskavo plnila svoje povinnosti a dodala tie mená. Takto som si to inak predstavovala ja, že prezidentka poverí vedením všetkých štyroch rezortov premiéra, čo by bolo celkom vtipné. Ja tiež úplne nerozumiem tomuto naťahovaniu, ak on je jedine, že by za tým bol taký drobný, zlomyselný, zlý úmysel, že ono to celkom prikrmuje paranoju Igora Matoviča ako osoby, neviem, ale jeho fanúšikov určite, ktorí za tým cítia nejaký strašný podraz, že títo všetci sa nejak sprisahali a chcú sa zbaviť Igora Matoviča a tí ministri sa potom rovna vrátia do funkcií a že tie demisie stiahnu. Tak, tieto blúdne hlúposti normálne mi kolovali v súkromnej pošte, že mi to ľudia posielali, počkej, že takto toto upiekli. E, ne, neberiem ti toto, ale k takýmto blúdnym hlúpostiam by som sa dostal až vlastne v záverečnom vnútropolitickom okruhu, lebo nejaké som si tu nachystal. Hej. Takže, Aha, aj keď máš, môž... že viac takýchto chuťoviek. Na vlastne áno. Ja, ja, som sa na tom nesmierne bavil, keď mi to ľudia posielali ako, ako vážne úvahy, že tak, takto to určite upiekli. Ja som si povedal, že Veď možno v tom paláci si povedal, že však necháme ich trošku povariť vo vlastnej šťavičke, že už z tých pár dní hore dole je úplne jedno. Len podľa mňa oni ich tým nevaria, akože v žiadnej šťave. Práve, že podľa mňa dávajú Eduardovi Hegerovi ako keby komfortnejšiu pozíciu, lebo to vyzerá, že má predsa obsadenú vládu, že veď nič nehorí. Počkej, nehovorme o Bielom Koňovi, hovoríme o majiteľovi firmy. Ja si viem predstaviť, pokojne... že Igor Matovi, že presne ten typ osobnosti, že on teraz na týmto niekde dume neustále, že či tu na ňo neušili nejakú púdu. To si myslím dokonca, že je presne naopak, veď on sa netajil tým, že on tam tých ministrov za SAS chce mať naďalej vo vláde, aby bolo občanom dobre zle a aby mohli ukazovať na tých ministrov za SAS. To znamená, že podľa mňa toto jemu skôr vyhovuje. Nie, že teda prezidentka by sa podľa toho mala riadiť, hej, ona sa má riadiť predovšetkým starostlivosťou o riadných chod ústavných orgánov, ale dobre, ak nebudeme hovoriť o Eduardovi Hegerovi, tak podľa mňa v tomto zmysle to vyhovuje aj jemu, aj jeho bábko vodičovi, ktorým bez pochyby je Igor Matovič. Tu tie podľa mňa nápriťaž tvoje politologické vzdelanie, že sa na to pozeráš veľmi akademicky a veľmi analyticky to, že Igor Matovič by chcel, aby tam tí ministri zostali, e, skúsim analogiu. E, keď niekto trepe svoju manželku každý boží deň, že, že ju zmláti a raz, dvakrát do týždňa ju aj znásilní, nechce, aby ho opustila, on ju chce mlátiť a znásilňovať ďalej. Toto je zhruba vzťah Igora Matoviča k Richardovi Sulíkovi, ale už keď tá cundra raz odišla, tak si treba dať nejakú novú, ktorú môžeš trepať a znásilňovať. No, ale on ju ešte nemá, čiže mu úplne vyhovuje, keď tam bude Richard Sulík s kolegami a kolegyňou a ďalej sedieť. On tam už vlastne nie je. No ale zároveň... To je, nie. že ešte nie ste rozvedený, ale ona je už niekde v azylovom dome, ty poriadne ani nevieš kde. Nie. A, on tam a, a bojíš naozaj... sa, že kde ona pôjde na teba podať aké trestné oznámenie. Ja si nemyslím, že Igor Matoviš je že teraz že úplne v dokonalej duševnej pohode a, Por... že, a že si neohríza nechty, že ako sa toto celé ešte vyvinie. To si... V tomto zmysle podľa mňa si naozaj nechty neobhríza, veď on to má celé v rukách, tam nie je nič, veď ten palác nečaká s odvolaním tých ministrov, akože proti vôli vlády. To, oni tej vláde vlastne vyšli v ústrety, veď prezidentka sa o tom rozprávala s Eduardom Hegerom a on jej zrejme povedal, že v dohľadnom čase jej predloží menoslov nových ministrov a teda... Podozrieval by som palác aj z istého typu lenivosti, tak nebudú to robiť na dvakrát, aj to sú dve ceremónie, dvakrát musí prezidentka niečo povedať a tak ďalej. Takže to vybavia jedným vrzom. To, to si ja zase nemyslím, o, že Zuzane že by uvažovala v týchto dimenziách, že nechce sa mi dvakrát absolvovať dlhú a nudnú ceremóniu. Ona v skutočnosti nie je príliš dlhá, ale je to proste otrava. Toto je akože v plnej je, miere. Viem je, pochopiť. je to otravné, ale úplne v pohode by to zvládla, keby v tom videla zmysel. Myslím si, že ona sa snaží a teraz jej pripíšme ten, skôr ten lepší úmysel, že snaží sa to tomu Eduardovi Hegerovi nestrpčovať ešte viac, ako už to má na trpke. A možno aj ona sama dúfa, že tam prídu nejakí príčetní ľudia na tie štyri ministerstva, ktorí trošku upokoja spoločenskú situáciu, ktorá naozaj je dňa na deň horšia. No, veď môžeme sa nezhodnúť, ale v tomto smere veď nemusí túžiť strpčovať Eduardovi Hegerovi život, ale podľa mňa je na mieste vyvinúť na vládu a jej predsedu nejaký typ tlaku, aby pochopili, že majú tam tie mená dostať, odhliadnúť od toho, čo je aj tak najdôležitejšie, že Proste opoziční ministri v tej vláde nemajú čo robiť a oni v nej vládnuť nechcú. Veď oni sa tým aj A v saske. Richard Sulík to povedal úplne otvorene. Želáme si, aby sme boli odvolaní čo najskôr. Čiže že každý deň, ktorý sú tam navyše, tak sú tam vlastne proti svojej vôli. To je, to je vlastne... <laughs> Pre, preháňam samozrejme, ale trochu ako keby aj v rozpore s ľudskými právami, že nútiš niekoho vykonávať funkciu, ktorú vykonávať nechce. Áno, ja ako keby štátnym otrokom v tomto okamihu... Uh zase z druhá strana mince je, že tí štyrie ministri stratili vlastne mandát na čokoľvek reálne. Oni môžu na tom ministerstve naozaj na najvyš kúriť a svietiť. Nie, oni môžu robiť všetko. Oni majú... Oni majú... de jure áno, ale politicky už naozaj nie. Oni sú v opozícii, oni by už nemali príjmať žiadne politické rozhodnutia ani to nerobia. No, ministerka Kolíková napríklad pred dvomi, tromi dňami predstavila novelizáciu trestného zákona a trestného Pardon. poriadku, ak sa nemýlim. Takže dobrá, to je zase ukončenie tie... nejakého dobiehajúceho dlhodobého procesu. Vieš čo, pretočili sami panenky, že to má naozaj, že akú logiku. Pri, pri všetkej úcte k ministerke možno sú tie zmeny aj dobré, ale naozaj už sa patrí ich nechať novému ministrovi kľudne v zásuvke. Dobre, no neprejdú to... cez parlament logicky. To... Zo žiadnej strany, ani z koaličnej, ani z opozičnej, že je to úplne nezmyselné vykazovanie aktivity. Ja som si najgále všimol ešte jednu perverznosť a neviem, či tebe unikla, neunikla. Je to niečo, čo mňa, že trápi vyše dvoch dekád konzistentne neustále dlhodobo. A súčasťou tohto konceptu, že prinesieme štyroch ministrov odborníkov, je aj to, že ale dáme k ním štátnych tajomníkov, ktorí budú politicky nominanti a budú dozerať ako keby na, na tú politickú líniu ministerstva. To je perfektné. Čiže to urobia úplne opačne, ako sa to robiť má. A teraz, že, či niekto z nich niekedy rozmýšľal nad tým, že prečo sa tá funkcia volá, že štátny tajomník. A to, to sa rozbilo už za mečiara, keď potreboval každý hňub, ktorý niekedy niekomu nosil tašku, tak mu bolo treba dať nejakú trafiku, tak tam napchali ich za štátnych tajomníkov, takú tú druhú, tretiu lígu. Ale štátny tajomník sa volá štátny tajomník preto, lebo je to ten človek na ministerstve, ktorý tam nie je za, politi za politiku, ale je tam za štát. Mal by to byť odborník, ktorý na tom ministerstve začínal ako nejaký, že tuctový referent pred 30 rokmi v nejakej kancelárii a stúpal po somárskom rebríčku a Týka si tam s každým od vrátnikov až po šéfa sekretariátu ministra. Kompletne pozná agendu, odborné procesy. To by mal byť štátny tajomník, že ministri sa môžu meniť práve preto, lebo sú to politickí nominanti. Oni určia politickú líniu a štátny tajomník zabezpečí, že tá politická línia sa po odbornej stránke dokonale náplní. A u nás je to, že presne naopak. Respektíve ani to nie, pretože u nás aj teda spravidla aj minister je nejaký truľo, ktorý nevie o tom rezorte nič, štátny tajomník je truľo z nejakej inej strany, ktorý o tom rezorte nevie absolútne nič a ešte si väčšinou aj navzájom veľmi nerozumejú. Alebo veľmi často si navzájom nerozumejú. Nie je to tak úplne vždy, zhodneme sa na tom, sú že sú výnimky. Ano, naozaj tí, aj politici, aj štátni tajomníci sú politicky nominovaní. A zďaleka nie vždy ide o odborníkov, ale vidíš, vytvára mi to príležitosť povedať o niekom niečo pekné. No minister ani nemusí byť odborník. Čiže Ivan Korčok bol totiž donedávna štátny tajomník predtým, ako no. bol veľvyslancom Spojených štátoch amerických, a teda predtým, ako bol minister. No a keď si totiž rozprával ten opis, že ten štátny tajomník je proste naozajstný odborník, ktorý to miesto pozná proste od vrchu po spodok, v prípade potreby vie zastúpiť ministra zahraničných vecí, ktorý napríklad je práve šéfom valného zhromaždenia OSN a je verný ako keby naozaj že republike v zmysle, ale rozumie politickým pokynom, tak nápadol mi presne Ivan Korčok, ktorý sa podľa mňa, že dokonale osvedčil vlastne v obidvoch tých rovinách a vlastne aj chápal rozdiel medzi nimi. No Len to sme si už vlastne povedali, že rezort zahraničia bol vždy ostrovom politickej teda pozitívnej deviácie v systéme, pretože sa do toho nikomu veľmi nechcelo, nikto tomu veľmi nerozumel a hlavne tam niečo ukradnúť. To nikdy nikoho nezaujímalo. Už za chvíľku by som prešiel k tým politickým absurditám, ešte totiž ale keď si povedal o, té, o, tom ostrove pozitívnej deviácie, tak mi napadlo, že kedy si sa za také ministerstvo považovalo aj ministerstvo financií. Že tam tie politické veci idú naozaj bokom. Samozrejme, že sú politické priority, ale to je proste, že v prvom rade výkonný stroj, ktorý dozera na výber peňazí a na akú takú rozpočtovú a fiskálnu udržateľnosť štátu, aby sa nerozsypal na kolieska. Bolo to tak pomerne dlho a bolo Až to pomerne to pekné. Až Igor Matovič. No tak nie. ako som niekomu hovoril, nemôžeme mať už vždy šťastie na také zodpovedné uh, fiškálne osobnosti, ako bol napríklad uh, pán Kamenický alebo Peter Kažimír. No tak uh, tieto časy fiškálnych jastrabov sa nám skončili. A to myslím naozaj len položartom. Uh, je to položartom... Um naozaj tí ministri financí a špeciálne aj zásmer, tam to fungovalo tak, že Robert Fico je veľa obzvlášť odporných vecí, ale nie je hlúpák. A on presne vedel, že keď sa chce udržať pri moci, tak musí mať peniaze na fungovanie štátu. A tí, tí jeho ministri vedeli, že ich povinnosťou je zabezpečiť peniaze v prvom rade na chod štátu, potom na niektoré také tie darčeky, ktoré potreboval Robert Fico rozdávať, ale on sa ich vždy opýtal vopred, že koľko môžeme rozdať a oni našli mechanizmus ako niečo niekde ušetriť, vytlačiť, aby sa to dalo rozpustiť medzi ľudia, ale ne, nešli, že s bulharskými konštantami od buka do buka, že dáme im pol miliardy, lebo to sa nám, to je také pekné okrúhle číslo, mali to presne zrátané a aj tí ministri mali toľko rozumu, že vedeli, že na tom ministerstve pracuje množstvo. Noze odborníkov, ktorí to vedia vypočítať a nechali ich to vypočítať. Oni im povedali, čo potrebujú dosiahnuť a nechali profesionálov, aby tú robotu spravili. No a potom tam prišiel Igor Matovič, ktorý má dobré nápady a jeho nápady sú natoľko dobré, že sú hodné realizovania a nebudú mu nejakí odborníci do toho papuľovať, že či ten nápad je úplne dobrý alebo ešte lepší alebo super dobrý. No a tak naše štátne financie dopadnú. Dobre, ja nemám k tomu vlastne čo dodať, takže by som prešiel k tým nezmyslom a tých sa teda, že urodilo hojne a musím povedať, že väčšinou tu kritiku, akože absolútne nepričetné politické správanie zožínajú skôr v Oliano, tak tu musím povedať, že aj SAS sa blísla vo viacerých veciach. A jedna z tých vecí, jednu z tých vecí si vlastne ty spomínal, lebo sám Richard Sulík kreslil taký scenár, že keby odvolali Igora Matoviča v parlamente, že SAS spoločne so zvýškom opozície odvolajú Igora Matoviča z funkcie ministra financí, tak oni, že by sa okamžite vrátili do tej koalície, a na ministerstva. A mne vyvrela voda, odletel mi dekel, zhoreli mi poistky, že toto ako ťa môže vôbec napadnúť? Že, že, ty v podstate vyjadriš, čo si tu budeme hovoriť v tomto konkrétnom prípade, vlastne vyjadriš nedôveru aj predsedovi vlády. Hej. Akože ty, povieš, že tá koalícia, tá vláda niečo robí dramaticky strašne zle a okamžite sa tam proste obcháš. že poprvé nemá že politickú logiku, po druhé prečo by ťa tam, akože, že oni ich tam teraz pozvú, hej, Eduard Heger, že tak ty si mi odvolal ministra financí, tak poď mi robiť ministra hospodárstva a vy, vi, a ďalší toto. No, ja som na to pozeral úplne jak blázon. Ale toto práve prikrmuje podľa mňa tú, tú paranoju Igora Mátoviča, že či sa ten Edo Heger predsa len nesprísahal s Rišom Sulíkom a že jeho odvolajú v parlamente a oni to potom dajú dohromady a bude to vyzerať takže to vlastne nie je premiérová vina, že jeho odvolali. Vieš, že to, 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 to je presne tá motanica, že v ktorej oni dokážu sa, sa variť tieto mozgy, počkaj, počkaj, akože... lebo oni nefungujú úplne racionálne, oni fungujú hlavne na emóciách. Akože skúšam si to predstaviť, ten scenár, ktorý ty si nakresol, že Eduard Heger, ktorý nenašiel odvahu, aby urobil to, čo by sa asi urobiť malo, to znamená, povie, že ja s takýmto ministrom financií vládnu nemôžem, takže toho ministra financií odvolávam z čoho budú súvisliť nejaké politické kroky, ktoré samozrejme môžu viesť aj k havárii a pádu vlády, no ale však uh, taký je život, tak on namiesto toho si zvolí akože prefikanú stratégiu, že v tajnom sprísahaní s Richardom Sulíkom nechá Igora Matoviča odvolať Richardom Sulíkom so zvyškom opozície v parlamente a potom s tým Richardom Sulíkom akože uzavrie proti vôli Igora Matoviča politický sobáš, No to je zaujímavé. Sám by som to nevymyslel. Keď Musím si to napíšeš na papier a prečítaš si to po sebe na hlas, tak je ti jasné, že je to úplne nezmysel ale ľuďom sa páčia tieto konšpiračné teórie. Ľuďom sa všeobecne páčia konšpiračné teórie. No ja do... si myslím, že za týmto všetkým nie je nejaký master plán, že tu všetci iba vieš, reagujú, že rozsvieti sa svetlo, skrieme sa, zhasne svetlo, vylezieme von, zacítime niečo dobré to vonia, spápame to. Uh, mm -hmm, je, prestane hrať hudba, je, jeden, sa, sa začal, na jeden sa začal zmietať v krčoch, obrátil sa hore bruchom, prestaneme papať, schováme sa zase. A, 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 a takto si funguje slovenská politika. Uh, ten scénar, ktorý, prepáč, ja som ti vtedy skočil do reči, ktorý si rozprával, že to je asi niečo podobné uh, s tým, že, že stiahnu demisie. Ako to bolo? si to rozprával v tom. to bolo tak, že odvolajú Igora Matoviča v parlamente, oni stiahnu demisie a vrátia sa do vlády. Čiže tak, oni, tak že oni budú v demisii ešte dovtedy, kým sa niekedy v budúcnosti bude hlasovať. nepodarí odvolať Igora Matoviča. Čiže úplný nezmysel a si myslím, že túto hru by s nimi prezidentka naozaj nehrala. Ja teda predpokladám, že ich najneskôr, podľa mňa v pondelok, odvola tak, alebo ona. To by buď bolo príde, Buď príde ten premiér so štyrmi menami, alebo mu povie, že tak si to riešte, ako chce a ja ich odvolávam. A je to vaše, pán premiér, nech sa páči, poberujem ho s vedením štyroch rezortov. Ak to takto urobí, nebudem mať námietku, len... Ja neviem, či to sa. takto plánuje, ale ja to takto čítam nejak, že, že dala im férovú šancu na to, že pochopila, že oni možno mali nejakú predstavu a v posledný deň prišiel Igor Matovič a zase to všetko, zase, zase prevrátil ten stôl, na ktorom sa hrali píškvorky, čiže už nikto nevie, že komu patria ktoré krížiky a že je to celé v zmetku a v panike, tak im ešte dala pár dní času na to, aby si to nejak upratali a niečo s tým urobili. Podľa mňa aj tak Igor Matovič príde a prevráti s tvojho znova, lebo ja si neviem predstaviť, že tie štyri príčetné mená by u ňoho osobne mohli byť priechodné, práve preto, aké sú príčetné. To ja si viem predstaviť, že budú, ale dá im to potom aj patrične pocítiť. Vrátil by som sa k tým nezmyslom. Teraz asi, aby to nebolo zase na SAS, ešte na nich mám niečo. Tak teraz z dielne Oliano. Oni vyrukovali s teóriou, lebo... S.A.S. už nie je koaličná strana a S.A.S. má proste nejaké miesta na čele výborov v parlamente, tak teraz Oľano prišlo s teóriou, že S.A.S. im má tie miesta akože odovzdať buď im alebo koalícii, lebo, lebo ja neviem čo. Hej? A, a Richard Sulík sa potom začal vspierať, že a, keď nám ich odvoláte, tak a, a teda. No a ja na to zasa pozerám, že rozumejú oni, že o čom sa rozprávajú? Že, nie. Veď ako chceš, aj keby, aj keby SAS akože, že sa vzdala tých postov, tak teraz, veď Michal Šipoš by to napríklad mohol vedieť. On videl parlament znútra aj dosť veľa rokov už po sebe. To je predseda klubu Oľano, ktorý sa toho dožaduje. Prebo, že ako si tam... na sekundu ťa preruším. si predstav, že sa budeš niekoľko rokov dívať do vnútra jadrovej elektrárne. Myslíš si, že budeš vedieť, ako funguje? Máš pravdu. No ale toto nie je zase až také zložité, veď predsedov výborov, volí plénum Národnej rady Slovenskej republiky. Tam je 150 poslancov, to by mohol udržať v hlave aj občan Šípoš. A z tých 150 poslancov je koaličných, že 70, možno 73. A že kto by akože zvolil predsedov výborov z radov, čo ja viem, Olianov a podobne. Čiže čo tým akože získajú? Veď to je úplne absurdné to už len v tejto rovine a potom ten Šipoš sa dovolával akože nejakých že pravidiel na základe, ktorých majú mať tých predsedov výborov a na to som už úplne pozeral, že a na základe akých pravidiel prosím vás, lebo také pravidla naozaj, že neexistujú. Ak už, tak sú akože výbory rozdelené zhruba podľa pomerov koľko získali strany vo voľbách. A veď sa je, samozrejme tiež patria tým pádom nejaké predsedovia. Vlastne... Bez ohľadu na to, či sú alebo nie, nie sú v presne, koalícii, ve, to je veď úplne Aj jedno. takto, aj Smer má proste e, napríklad e, predsedov výborov. Dobre, fašisti nemajú, lebo tak tým nanútili opt-out, ale veď čo je na tom, to nie je úplne akože ťažké na pochopenie. No, nie je to ťažké na pochopenie, ale možno je to úplne za hranicou možnosti pochopenia členov Oľano. No a ešte posledná to sa vec, a, a potom to. už nebudem asi aj diváčky a poslucháčky, to trochu unavuje toto trízdenie s tým parlamentným formalizmom, ale ešte mám jednu vec, aby som sa vrátil k SAS. Tak Richard Sulík sa zase dovoláva toho, lebo teraz má SAS predsedu parlamentu, pána Laurenčíka, ktorý prestane byť poslancom, pretože je jedným z náhradníkov. No tak Richard Sulik prišiel s tým, že a teraz plénum by malo zvoliť za nového podpredsedu parlamentu Martina Klusa. A zase mi to nejde do hlavy, veď poprvé je taký úzus, že opozícia máva proste že jedného z podpredsedov parlamentu, tým je teraz pán Blanár a, a nie celkom rozumiem, že z akého dôvodu by SAS pripadlo to druhé miesto, ale veď to sa tiež môže stať. No ale potom, O tam akože musí niekto zvoliť. Čo sami vlastne ráta, akože nový podpredseda parlamentu za SAS, sami hlasy hľadajú ešte o dosť ťažšie ako v prípade predsedu výboru, čo ja viem, z Oľano alebo zo sme rodiny. Lebo tam, akože máš nejaký dobrý základ žetónov. Ale že pri SAS to, to ako im napadlo, že, že niekto im tam zvolí, že konkrétne Martina Kluse, že, že akú on má že politickú váhu, alebo že, že prečo by fašisti, alebo Smer, alebo Oľano, alebo rodina, alebo za ľudia túžili, aby Martin Klus bol podpredsedom parlamentu. Ja si myslím, že toto celé vychádza zo zvrátenej predstavy e, súčasnej vládnúcej politickej elity, že vláda je nejakým spôsobom ako keby že nadradená parlamentu. Predpokladám, že takto to nejako bude vychádzať. Hoci v skutočnosti je to presne naopak. E, vládu, vláda sa zodpoveda parlamentu, nie parlament vláde. A to je to, čo som ja tu kedysi spomínal, že vôbec koaličná rada ako úplne nelegálny, nelegitimný orgán, ktorý tu rozhoduje o všetkom a nariaduje parlamentu, čo má robiť. Ja len pre zaznam dodám, že tu máme s Arpádom absolútnu nezhodu. Pokračuj. Ale toto nastavuje ich mentalitu, toto, toto prepína vieš, tie v ešte svíčevých hlavách, že oni si myslia, že keď je tu niekto, že on je koaličný líder, tak on tu vládne všetkým. <hým> Predpokladám, že tak nejak to bude. Ináč, vlastne teraz, aby som si ešte zaoponoval sám sebe, tak ja si vlastne trochu viem predstaviť scenár, kedy tí ľudia budú tam zvolení, ale to si bude vyžadovať nejakú akože širšiu politickú dohodu. Hej, že e, kedy si boli v Rusku také, že e, aukcie za pôžičky, tak toto by bolo akože funkcie za, za, zákony, hej. Ale tak to už mi potom vychádza, že tak to nie je si tak úplne opozícia, hej. To je vlastne si vyžaduje schválenie tak povediac koaličnej zmluvy síce nie v plnoformátovej koalícii, ale na mnohých veciach, čo sa mi zdá, že opozičná strana takéto veci by asi tak celkom robiť nemala, že potom to nie je taká úplne plnoformátová opozícia. A veď to vlastne sa snaží aj tá SAS nejak komunikovať a mne, mne to prípada celý čas, že o tomto chcú urobiť nejakú dohodu, že tak my vám pomôžeme s niektorými zákonmi minimálne s rozpočtom, lebo keď sa neschválí štátny rozpočet, tak táto krajina je naozaj, že kapitálne v háji a už vo veľmi krátkom čase a vy nám za to dáte nejaké benefity niekde ešte v parlamente a niekde inde. Že tam, tam, sa stále handluje. Oni síce odišli do opozície a podali demisie, ktoré ešte stále nie sú prijaté, ale, ale handlujú ešte. Že aj by chceli trošku ešte pápať len oni by len chceli, že sedieť pri vedľajšom stole, aby s tým už nemali nič spoločné, ale stále by chceli, keby z toho vedľajšieho, to, to z toho hlavného stola, keby im priniesli ešte, že dezert, kávu. Že v podstate doslova konzumovať moc. Hej, áno, naďalej. bez no akékoľvek. myslím zda... si, že tomu zase v SAS tak úplne nerozumejú, že veci takto obvykle nefungujú. Presne tak, toto to, to, mne to nejde do hlavy. A občas mám z toho taký pocit, ako keby oni až teraz po tom, čo vypovedali tú zmluvu a podali demisie, ako keby až teraz vlastne pochopili, že, že oni budú naozaj mimo koalície a mimo vlády a z toho plyne proste množstvo dôsledkov. Hej, a, a, oni vlastne tie dôsledky teraz nechcú pripustiť, tak akože vymýšľajú nejaké hranaté koleso. No nie je to podľa mňa dobrý nápad. Ja ešte mimo politiky len chcem vysvetliť jednu vec, že ja sa naďalej prihováram našim divákom a poslucháčom a Peter sa prihovára našim diváčkam a poslucháčom, poslucháčkam. Jemu prípadla tá príjemnejšia úloha, keďže je mladší a ešte mu to možno niekedy na niečo bude, lebo ma upozornili, že som sexistické prasiatko a neprihováram sa ženám iba mužom. A ja som naozaj iná generácia, to ešte boli, že diváci a poslucháči a my sme tým naozaj mysleli aj dámy a ja som vždy myslel v prvom rade na dámy. Takto ja a... som tiež fanúšik skôr ako keby toho, že generický plurál sa tomu hovorí, že keď povieme poslucháči, a diváci, tak tým myslíme naozaj všetkých vrátane žien. Ale podľa mňa je to tak. a je to vlastne aj otravné, akože, že stále používať tie dva tvary. Čiže podľa mňa je to pomerne elegantné riešenie, My sme že sme si Arfát to oslovať maskulínum a ja feminínum. Zdá sa mi, že potom ani neutrpí ako keby plynulosť toho prejavu a toto bude jediné zdržanie v tomto kontexte. Ale chcem vám povedať, milé dámy, že vzdával som sa toho tohto privilégia s rovnakou neochotou, ako sa by sa Igor Matovič vzdával funkcie ministra financí. No, podáme... Chceli sme ešte spomenúť inú zahraničnú tému. Teraz neviem, či máš na mysli Ukrajinu, alebo... Ukrajinu, Ukrajinu, samozrejme, lebo veď ku koncu by sme mali, že depresárium trochu prefarbovať na, na veže, rúžová a dúhy jednorožce a tak. V tomto, prípade My ja to buď... liberáli. v tomto prípade to budeme prefarbovať na modrú a žltú. Myslím, že asi nikoho neprekvapí, keď povieme, že a budem hovoriť za obok, že máme úplne nelíčenou radosť, ako by povedali v Česku z toho aktuálneho vývoja na Ukrajine, že tam ukrajinská armáda predvádza ne nevýdané veci. Ja nie som vojenský stratég, ale myslím si, že to rozprávajú všetci, ktorí tomu nejakým spôsobom rozumejú, že tých Rusov pristihli naozaj, že so stiahnutými gaťami a keby len to potom, lebo z toho by mohlo vyplývať, že môžu si tie gate opäť natiahnuť a byť nejako schopní. Ale vyzerá to, že odhalili naozaj, že množstvo ich slabín, že sme ani vlastne nedúfali, že budú až takí slabí, ako sa to teraz ukazuje. To znamená, že Ukrajina ak som dobre počul včera prezidenta Zelenského, tak rozprával, že oslobodili v uplynulých dňoch tisíc kilometrov štvorcových, čo nie je úplne málo ani na Ukrajine, ktorá je teda naozaj že veľkou krajinou. Málo ľudí si to uvedomuje, to je najväčšia európska krajina, ak odhliadnem od európskej časti Ruska. Ale ani tam to nie je úplne málo. Ešte mi... Po... Ja mne, kým si to rozmyslíš, tak keď už si hovoril o tom, že ich pristihli so stiahnutými, so stiahnutými gaťami, e, oni ich vlastne pristihli so stiahnutými gaťami, ktoré si stiahli potom, keď už bolo neskoro a už si do nich stihli naložiť, mám taký pocit, takže už si ich náspäť ani naťahovať veľmi nechcú. Mne sa to veľmi páči, čo sa tam v tomto okamihu deje. Mne sa páči úplne... Asi že všetko aj, aj v tom kontexte, že napríklad, že vidíme, že tí Ukrajinci, keď prichádzajú na tie znova oslobodené územia, tak kto vie, prečo neutekajú odtiaľ akože občania zo strachu pred genocídou, lebo napríklad nazdávam sa a som si tým vlastne úplne istý, naozaj Ukrajinci nepáchajú genocídu a nepáchali nikdy na východe Ukrajiny. Trošičku je problém, že to tam vyľudňujú práve Rusi, ktorí dnes už vieme, že naozaj že odvádzajú tisíce ľudí do do koncentračných táborov alebo do gulagov. No to je menej veselé samozrejme. A tých bude veľmi ťažké dostať späť podľa mňa. Až nemožné. No, zostane pritom, že ťažké. Ťažké. Čo sa mi na tom ďalej páči, je, že naozaj, že sa ukazuje z toho, čo som čítal od vojenských stratégov, že tá vojenská pomoc, ktorú Ukrajine poskydol západ, špecificky v prípade tých ďalekonosných hufnic, či čo to presne je tie Himarsy a, a, a nemecké a, a polské stroje, že majú naozaj zásadný vplyv na boisku, že, že tým Rusom to robí vlastne nepreko, neprekonateľné problémy a ne, nevedia asi s tým rady, čo vytvára predpoklad, že po tejto ofenzíve ona sa samozrejme v nejakom bode zastaví a... a, a budú, prebiehať prípravy na nejakú ďalšiu fázu, ale teda vytvára to predpoklad, že toto je možné robiť opakovane tým Rusom. Ale zdá sa, že nakoniec ten vtip nebude musieť byť vtip, ktorý teraz koloval tak aktuálne, že keď rúská propaganda tam atakovala tých ukrajinských vojakov, že prejdite na našu stranu a ukrajinský vojak odpísal, že najprv musíme oslobodiť Ukrajinu a až potom prejdeme na vašu stranu. Lebo to je ešte potom jeden zo spôsobov, ako dostať späť svojich vlastných ľudí, ktorí odtiaľ Rusy naozaj že uniesli a držia ich bohvie kde a je ťažké predvídať, akú vôbec budú mať tí ľudia životnosť. Toto ma tak trochu desí. Ale mám obrovskú radosť toho, teda, že Ukrajincom sa darí aj nejaká protiofenzíva, že odtiaľ Rusov vytlačajú. Ja k tomu mám ešte jednu vec, ak môžem. A to je asi také širšie, bude sa mi to ťažšie formulovať, že mne sa zdá, Totiž všetci sme sa zo začiatku báli, aspoň si myslím, že keď, aj keď budú proste Rusom robiť zle, že im potom, že rupne v bedni alebo tak a že vrhnú tam naozaj všetky sily, napríklad aj vrátane tej hrozby doslova jadrovej zbrane a tak. A toto ma vlastne v posledných dňoch úplne opustilo. Že, ja som teraz nadobudol presvedčenie a nehovorím, že som v tomto najmudrejší, určite nie, ale, ale mám taký pocit, že tí Rusi sú už naozaj slabí. Že oni sú takí tí proste vandráci a chuligáni, hej, ktorí pred školou je ich tam 20 a na teba niečo pokrikujú a tak. A ty potom dojdeš a že jednému dáš ani nie, že by si ho kopol do rozkroku, ale dáš mu facku a oni sa všetci rozutekajú jak potkani. A teraz mám presne z toho taký pocit, že to rúsko je v skutočnosti že naozaj že strašne slabé. Že oni až teraz vlastne sa pozreli do zrkadla a vidia, že aká sú oni haraburda, že nemajú... Že vojenskú silu poriadnu, nemajú morálnu silu v tom zmysle, že pred sebou si niečo obhajiť, nemajú tú morálnu silu akože návonok pred svetom, naozaj vyzerajú všade ako úplní chudáci, veď niekto s nimi musí obchodovať, no pre niekoho je výhodné všade obchodovať. Okrem diktátorských režimov, ktoré s nimi sympatizujú samozrejme. Ale aj tí ich vidia, vieš, že to proste... Už to nie je to veľké o Rusko, ktoré ak nič iné, tak má nejakú veľkú vojenskú moc. A bolo niekedy, pretože mne tiež teraz dochádzajú niektoré súvislosti, ktoré som si nebol schopný v prvom okamihu uvedomiť asi preto, lebo aj môj mozog od útleho detstva vyplachovala nejaká propaganda a nech je vočne človek akokoľvek odolný a doma sa ho snažili, že chrániť preto indoktrináciu a posúvať mu iné informácie, tak niečo v tebe stále útkvetlo a práve tá, tá veľkosť toho sovietského zväzu, ktorý pomáhal poraziť to nacistické Nemecko a dokázal dobiť späťku z Európy, tak ako si to pôvodne podelili s Hitlerom, tak to si naozaj vojensky urvali, to vyžadovalo nejakú silu, ale potom mi došlo, že no okej, okay, ale veď Stalin dokázal v tej druhej svetovej vojne urobiť čokoľvek, okrem ľahnúť na chrbát a v pokoji zomrieť vďaka masívnej pomo pomoci od Spojených štátov amerických. Uh. Toto je holý fakt. A teraz im nepomáha nikto oni bez cudzej pomoci nie sú schopní vyhrať svoje vojny zjavne. Tu som trochu opatrnejší a to by... Môžeme sa o tom aj niekedy dlhšie porozprávať. A tiež na to nie som kto vie, aký odborník, ale teda prečítal som, myslím si, že pomerne veľa historických kníh, špecificky napríklad o druhej svetovej vojne. A tam je medzi historikmi naozaj Zďalek, má to veľmi ďaleko od zhody v, o tom, čo ty si tvrdil, že bez Spojených štátov alebo teda bez pomoci západu e, by to nedali. Skôr by som povedal, že väčšina historikov sa kloní k tomu. Samozrejme, že trvalo by to oveľa dlhšie, bolelo by ich to ešte oveľa viacej ale že zrejme v zásade by to zvládli vlastnými silami. To, to, samozrejme nejako nezmenšuje význam tej západnej pomoci a, a nejako to nezmenšuje tragédiu dnešného Ruska, ale zdá sa mi toto férové povedať. A keď si sa pýtal, že či niekedy ten sovietský zväz bol naozaj veľký, o, mocný, bez pochyby bol. V 60 -tých, 70 -tých rokoch toto to bola to vidíš aj na makročíslach, v zmysle, veď oni tvorili, ja neviem, že 20% svetového HD, pestrielam od boku, hej, ale, ale bola to naozaj veľká mocnosť, ktorá mala obrovské možnosti, aj vojenské, aj ekonomické, veď to nie je náhoda, že boli naozaj rozlezení kdekade, kdekade, po svete. Potom im už dochádzal dých, nemali silu to proste vykonávať dlhodobo. Ten, ten režim bol vlastne odsúdený na zánik, ale v nejakej etape to nie no, je náhoda. Určite nikdy netvorili 20% svetového a Hovorím, strieľam od boku, ale a... bola to naozaj že veľká mocnosť. O, o, oni majú aj teraz úplne smiešne malé HDP na to, aká je to obrovská krajina. Uh, určite mali veľmi rýchly rast, ale to má jednoduchý ovo je keď ideš z nuly, z nuly tak rasteš veľmi rýchle. čiže ja si nemyslím, že sovietský zväz bol niekedy naozaj že vnútorne, že, že stál na pevných základoch, pretože áno, oni dokázali naliať obrovské množstvo peňazí, povedzme, že do armády a do zbrojenia do kozmického programu, ale za tú cenu, že tam ľudia dodnes nemajú splachovací záchod. Vieš čo, toto už je... A už to naťahujem, ale dopoviem. Toto už je to, čo mu po anglicky sa hovorí benefit of hindsight. My tomu po slovensky hovoríme, že po vojne je každý generál. Keď si prečítaš proste literatúru zo 60 najmä 60., ale z časti aj 70. rokov do západu, tak naozaj ten sovietský zväz budil obrovský rešpekt a bol vnímalý, strach, a strach na západe. Naozaj, že bol nie jeden rozumný akademik, ktorý vyjadroval ak nie presvedčenie, tak nejaký typ predpokladu, že sovietský zväz sa môže stať dominantnou hospodárskou silou na svete, že vlastne, že prerastie ten západ. Dneska to znie smiešne, lebo to vidíme proste dnešnými očami a máme množstvo výhod. V tom čase naozaj sa na to dívali inak. No my presne o tom hovoríme, že nejakým spôsobom sme tú krajinu vnímali a teraz sa odhalila nejaká skutočná realita to nie je kritika ľudí, ktorí v danom čase tú krajinu vnímali nejakým spôsobom. Vnímali sme ju tak asi všetci, že, že je veľká, mocná, silná. Ale teraz sa ukazuje, že je to presne tá banda Trhanov, o ktorej si hovoril ty. K tomu som chcel poslednú vec povedať, že vlastne ten dôsledok, ktorý z toho mám, že je to tá banda Trhanov, že, že netreba sa toho v zásade vôbec báť. Že naozaj, že, že pomáhať tej Ukrajine, aj keď my sme v tomto nemali rozpor, ale, ale nejaký typ obavy ja som mal, že tieto obavy ma prešli, že naozaj to Rusko je vlastne nie až tak ťažko vojenský, poraziteľné, hospodársky ho samozrejme vieme zlikvidovať bez nejakých väčších problémov. Nazdávam sa. Čas tých problémov práve teraz cítime a problém týchto problémov spočíva v tom, že u nás už ľudia na problémy nie sú navyknutí. OK, to je, to je zase iná debata. Uh, áno, jej veličenstvo bolo oporou uh, svojho národa aj v ťažkých časoch uh, a vôbec teda presne, že Briti to za druhej svetovej vojny napríklad tak dokázali preskákať, že že si uvedomili, že teraz budú slzy krv a pot. Na toto už Európa nie je zvyknutá. My už nechceme sa mať, že ani prechodne Mať menej nehožšie, ako 23 stupňov ako sme sa mali pred rokom alebo dvoma, aj keby to stálo životy žien, detí, ľudí niekde v susednej krajine, že to, v tomto sme pohodlní, leniví a cynickí. Uvidíme, ako sa to vyvrbí, Ale no. dajme ľuďom aj nejakú dobrú správu na záver. Už keď sme pri tom Rúsku, tak o mne je teda, my sa tým netajíme, že ja o hokeji neviem viac ako to, že sa hrá na tie dva polčasy. Ale zachytil som správu, že Slovenský hokejový zväz... 15, Slovenský, zväz ľadového, iného, hokeja, Slovenský sa to... zväz ľadového hokeja, dobre. Že dovolil hráčom, ktorí hrajú v KHL, čo je taká tá práčka rúských oligarchov a asi aj nejaký propagandistický nástroj Rúska, kde teda naši hokejisti tam hrajú hokej niekde v Rúsku za rúske peniaze. Čiže to je presne to, že s radosťou budeme tankovať krv ukrajinských žien a detí a kúriť ich kostiami. Alebo si za to nakupovať luxusné autá, pekné domy doma na Slovensku. A to je podľa teba dobrá správa, že, a že ich im nechali do, hrať? a ich teda dovolili hrať v reprezentácii napriek tomu, že slúžia režimu. To je vlastne to isté, ako keby bol niekto hral, za nacistické Nemecko a akože prispieval k ich sláve kedysi. Podľa mňa je to dobrá správa, lebo skúsenosť nás učí, že naši, naš, naša hokej, hokejová reprezentácia kamkoľvek, kde príde, tak väčšinou utrží nejaký strašný debakel čo si tak ja matne spomínam, v posledných rokoch je to naozaj tak. Čo, keďže... A dobrou správou je, že my sa už za to nebudeme hambiť, ale im to budeme vyslovene priať. Uh, tak hen tým určite úplne bez pochyby, ich tam nebude väčšina mužstva, ja len technicky poznamenám, že nedávno získali bronzové medaily na Olympiáde, síce taký vykradnutej hokejovo, ale že... Úplne, že teraz ti to tak celkom nesedí, ale v zásade áno, máš pravdu, že debakel slovenských hokejistov nie je úplná výnimka, keď sa udeje na medzinárodnej scéne. Tak to, Keby niečo vyhrali, tak si môžeme povedať, že ok, fajn, tak niečo vyhrali, ale keby to bol úplný debakel, tak si povieme, že tak vám treba. A to, že hovoríš, že, že to bude len nejaká časť tej hokejovej reprezentácie ja si myslím, že každý jeden z tých hokejistov v tej reprezentácii Už je bude kontaminovaný? dospelý svojprávny človek, ktorý môže povedať, že ja s týmito hajzlami naľadne nastúpim. Uf, to sa schádam, že problematické. Toto je aj medzi nimi. Nie, on, oni toto podľa mňa majú plné morálne právo povedať. To bez pochyby a áno. to nikto len... z nich nepovie, tak to znamená, že oni stoja za týmito svojimi spoluhráčmi. Je to pre nich OK. Nemajú s tým problém. A pre mňa potom medzi nimi nie je až taký veľký morálny rozdiel. Vieš čo, v tomto som oveľa veľkorysejší. Môže to byť pre teba problém, môžeš si myslieť, že to nie je OK a napriek tomu to môže byť nedostatočne silný argument na to, aby si e, reprezentoval svoju krajinu spoločne s nimi. Ja som sa už párkrát v živote vzdal nejakých výhod preto, lebo to bolo pre mňa morálne pochybné. Ja som v tomto extrémne netolerantný. Na to máš plné právo. Ja zostanem pri tej dobrej správe v našich modrožlutých ukrajinských farbách. Nemusím k tomu už asi viacej porozprávať. A vidíš, ani na otvorenie jadrového kufríka neprišlo. Mimo Ale chodem, už keby poškúľujem. Keby na to... Podelil by si so mnou? Nie. Vedel som. My už sme tú chybu na Ukrajine urobili, že sme sa no, o svoje jedlo podelili. Dobre, nie s Maďarmi, ale s Rusmi napríklad áno a vieš, ako to dopadlo. Takže nie. Tak teda zbrane by ste chceli, ale s Lepeniakmi sa podeliť to nie. No dobre. E, tak teda, keď ste s nami vydržali až do tohto smutného okamihu, keď mi Peter odmietol jedlo e, tak vám ďakujeme za vašu trpezlivosť s, našimi, s našim tliachaním a budeme vás s ním ubíjať aj na budúci piatok, ak sa budete chcieť znova pridať. Dovidenia a do počutia milí diváci a poslucháči. Dovidenia, milé diváčky a poslucháčky. Ja budem dovtedy opäť ako na ihlách.